Vedeli ste, že za tým nevinným kúskom syra sa skrýva fascinujúca história? Syrové korbáčiky nie sú len pochúťka, ale kus slovenského dedičstva. Tieto syrové zázraky sa zrodili v horách Liptova a Oravy, kde pastieri vymysleli geniálny spôsob, ako uchovať mlieko. Technika parenia a naťahovania syra sa vyvíjala stovky rokov. Pôvodne sa robili len z ovčieho mlieka, no časom sa pridalo aj kravské. Každý korbáčik je malé umelecké dielo. Pletie sa ručne presne ako pred stovkami rokov a vyžaduje si to poriadnu zručnosť. Pre ešte dlhšiu trvanlivosť sa pastieri rozhodli korbáčiky údiť, čím im nielenže predĺžili životnosť, ale dali aj nezameniteľnú dymovú arómu. Korbáčiky nie sú len jedlo, ale aj kultúrny symbol. Korbáčiky dokonca prekročili hranice Slovenska a stali sa hitom aj v zahraničí. Tak na budúce, keď si budete pochutnávať na korbáčikoch, spomeňte si, že jete kúsok slovenskej histórie. Ak vás zaujíma viac o týchto syrových pokladoch, sledujte nás pre ďalšie chutné fakty.